Časy sa menia. A ja by som chcela byť youtuber. Idem zo seba robiť totálnu divu. Som zvedavá, čo z tohto zedituje. I'm a life bringer. Idem tancovať do bahoňu. Dancer v lastinkách, jeden na to. Mám vnútorný problém s tým začínať veci, lebo som zvyknutá na to, že som dobrá vo veciach. Preto už 3 roky alebo koľko odkladám to, že by som mala začať robiť vlogy na YouTube, lebo už som to zo párkrát skúsila a nešlo mi to. Časy sa menia, ja sa mením a ja by som chcela byť YouTuber. Mala som to ako sen toto a už som sick and tired of myself, že si tento sen kradnem spod vlastných rúk iba kvôli tomu, že si sama pred sebou neviem priznať to, že som v tom proste nie dobrá. So yes, vítajte v mojom živote a toto je vlog z mojich asi najbližších dní, neviem koľko to budem točiť, uvidíme. Proste YOLO, celé YOLO. Mám to ako experiment, na ktorom sa budem učiť. Ani som vám vlastne nepovedala, čo dneska idem robiť. No plán je, že pôjdem asi dopredu teraz dochovne pomôcť môjmu tatinovi s vecami. Potom sa pôjdem namalovať, obliecť sa a mám dneska vystúpenie v Piešťanoch s mojimi vývazkami. Už strašne dlho ja poviem, podľa mňa to bude tak nudné. Anyways, let's go! Akurát som sa vrátila domov, osprchovala som sa, dala som si tento úžasný outfit. Idem zo seba zrobiť totálnu divu. It's nobody business, me and you affair. I don't know when are you playing. Vyzerá to tak, že si nestíham urobiť žrádlo. Takže vám ukážem, že čo robím vtedy, keď si nestíham urobiť žrádlo. V takých momentoch si väčšinou robím smutíčko, ktoré spočíva z následovného. Prvé mlieko, možno si tam šláhnem tvaroh, jeden banán, osusené bločky a toto nie je žiadne promo, ale fakt to tam dávam proste. Fakt dobrý proteín. Idem to tam napácať do toho mixera a musím sa ponáhľať, lebo o pol sa stretávame a už je 16 hodín, takže mám 15 minút. Tak sme v Piešťanoch, akorát sme sa vrátili, mali sme takú jemnú, jak sa to povie? V tanečnom svete na to máme nejaké slovo. Generálku, áno, mali sme generálku. Zabudla som si mobil vnútri, takže som vám to nestihla natočiť. Čo sa bude diať je, že asi pôjdeme pochod po celom tomto areáli. Strašne by som chcela kávu, strašne mám chuť na kávu. Poviem vám ešte takú vec, že mám pocit, že aj teraz, čo som vám nahrala, to ako rozprávam, takže to nebolo dobré. Takže aj keď si myslíte, že vám natáčam iba môj deň, to aký je, tak sa v hlave vzadu niekde rozmýšľam nad tým, že čo mám natočiť, ako to mám natočiť, čo mám povedať, čo nemám povedať. Viac ako to, že čo tu robím, reálne skôr nad tým rozmýšľam, že jaký mám b-roll natočiť a čo vám mám povedať a tak. Som zvedavá, čo z tohto zeditujem. Ja som úplne zabudla, že ma bolí hlava a jediné nad čím som rozmýšľala bolo, jak neskutočne ma to strašne baví. Neviem, mám teraz takú tú after dancing euforiu. I like to entertain people. I like when I see people smile. I like when I see people laugh. Ja strašne rada vidím ľudí, keď sú so mnou v tom momente, tak ako ho ja preciťujem. A ja tie momenty preciťujem fakt, že silno. Takže je to nice vidieť, keď viem tú silu tých momentov preniesť na niekoho druhého. Tým, že som proste full of life. To vieš, asi som zistila moje životné posolstvo a to je, že bring people life. I'm a life bringer. It's another day, ako môže vidieť. Zaspala som, že o 3:00 v noci, lebo som buntošila. Takže som totálne nevyspatá. Ale vymyslela som si na seba takú budu, že si idem dať, že fakt, že ľadovú sprchu, lebo sa potrebujem zobudiť na pár hodín, lebo potrebujem ísť zase dopredu robiť s rybkami. Potom si môžem ísť láškať. No a dneska mám ďalšie vystúpenie a tentokrát idem niekam, že počkaj, musím si spomenúť názov. Bahoň. Idem tancovať do Bahoňou. Zase s mojimi holkami a zase tam ideme tancovať, že sambu. So, som zvedavá, lebo ide to byť nejaká balová akcia. Takže asi no pressure. Som on my way to chovňa. Zvládla som aj sprchu. Cítila som sa asi 5 minút potom, som mala taký, že rush šťastia. Som to prešla a vrátil sa mi tá únava, ktorú som mala aj predtým. Dala som si ráňajky, dala som si croissant, lebo môj brat vždycky každý deň donesie pečivo z každej Marie Trantarie a to sa proste nedá zjesť, teda nezjesť. Ešte som nemala kávu. Povedala som si, že dneska si dám takého toho klasického, špinavého turka. A ak si nemyslíte, že to je the best, tak you're missing out. Nemusíte mať v kuse specialty kavičku z Bratislavy. Za chvíľku by mala prísť po mňa Euka. Neviem, či už tu je. Som extrémne unavená. Ja neviem, ako to nezvládnu toto. Quiero recorrer cada centímetro de tu piel.
si me diera solo un Welcome to Bahoň. Tady se přezlíkáme. Neviem, či to na mne vidíte, ale som fakt, že unaná. Dala som si kávu, nejaké vanilkové latte, ale moc mi to nepomohlo. Skôr som mala pocit, že zo mňa vidí všetko to, čo som mala na obed. Ideme si pozrieť stage. A som zvedavá, no, lebo vyzerá to tu presne tak, jak som čakala. Proste taká dejinská aktoška. A keď už bude ten koláčik, tak nemôže byť, že segedín a rezeň a kaša. Dancer v latinkách jede na to. Dobre, to boli. Barborka hrala si niekedy futbal? Keď som bola malá, tak som hrávala s mojím ďalším braťakom, ktorý ma zobal všade do sveta. Som hrala futbal a odtedy neviem hrať futbal, ale bavilo ma to aj tak. Pekne, Barborka. Sa ti hodí tá loptička k tomu zelenému? Brazil! Ideme posledný vstup a tentokrát som sa rozhodla, že vás zoberiem proste do sebou. Kamši, je 1 hodina v noci, idem spať, lebo ráno vstávam niekedy o 6:30, lebo mám ďalšie výstupko. A mala som pôvodne plán, že vás tam zoberiem, ale bojím sa, že tam proste tí ľudia nie sú takí. Ide to byť akože high society thing. Proste budem musieť byť poslušná, tváriť sa, že som dámička. Myslela som si, že ma toto natáčanie toho vlogu bude viac zaťažovať, že sa budem cítiť, že to je strašný performance, ale reálne ma to bavilo natáčať. Dúfam, že to editujem toto, lebo mi príde, že to je taký next step, naučiť sa ešte viac reálne rozprávať do kamery, vytvoriť si komunitu, nájsť si niečo, čo vám viem predať. Som rada, že ste toto kúkali až sem. Teraz by som mala spraviť takú tú, nezabudnite dať like, dať mi odber, pretože ďalšie videá prídu. Teda snáď dúfam. Yes, idem spinkať. Peace. A bye.